Elektrická polohovacia posteľ Vertika je navrhnutá tak, aby poskytovala maximálny komfort, bezpečnosť a jednoduchú manipuláciu pri každodennej starostlivosti o pacienta. Vďaka širokým možnostiam polohovania uľahčuje prácu opatrovateľom a zároveň zvyšuje pohodlie používateľa. Bočné zábradlia je možné jednoducho sklopiť, čím sa uľahčuje nastupovanie aj vystupovanie z postele. Súčasťou zábradlí je aj praktický ukazovateľ uhla polohovania. Pod posteľou sa nachádza bezpečnostné tlačidlo CPR, ktoré umožňuje rýchle uvedenie postele do potrebnej polohy v prípade núdzovej situácie. Všetky funkcie postele sa ovládajú pomocou prehľadného ovládača. Jeho výhodou je zabudovaná batéria, vďaka ktorej je možné posteľ polohovať aj v prípade, že nie je pripojená k elektrickej sieti. Súčasťou postele je 9 cm vysoký štvorsektorový madrac s kvalitným penovým jadrom a priedušným poťahom z odolnej oxfordskej tkaniny so zipsom. Madrac je vybavený bezpečnostnými popruhmi, ktoré pomáhajú zaistiť pacienta pri použití funkcie postavenia do stoja. Posteľ ponúka široké možnosti nastavenia. Je možné meniť jej výšku, nakloniť ju do polohy hlavou dole alebo hlavou hore, nastaviť pohodlný set a následne aj vertikalizačnú polohu, ktorá pomáha pacientovi bezpečne prejsť do stoja. Elektrická polohovacia posteľ Vertika spája moderné technológie, vysokú úroveň bezpečnosti a komfortné ovládanie, vďaka čomu je ideálnym riešením pre domácu aj profesionálnu starostlivosť. Viac informácií nájdete na www.unizdrav.sk.